Добрий день, перед камерою Андрій Пилипенко. Приспівати на словенську був мій свідомий вибір. Bohužiaľ, мільйони людей не ведели, kam pôjdu zajtra a na čo očakávať, pretože v februári ráno na ich hlavy začali padať bomby. A dnes našou hostkou je Natália z Mariupoľa, ktorá celý mesiac bývala v tomto pekle. Natália, povedajte nám niečo o Mariupole. Natália, rozkažite nám pro Mariupol do vojny. Všetko sa to začalo 24. februára. S rodinou sme bývali v dome, ktorý sa nachádzal takmer v centre Mariupola. O 6 ráno ma zobudil telefonát, volal mi môj kolega a spýtal sa ma: Natáša, spíš? Hovorím: áno, je 6 hodín ráno. Hovorí: vstávaj, začala vojna, kde je manžel? Ja odpovedám: išiel na prvú zmenu do práce. Že vstávajte, vojna začala. Myslela som si, že žartuje. Ale potom som počula, ako sa mu chveje hlas a tiež zvuk výbuchov v jeho telefóne. V panike som vstala a zobudila som deti. Nevedeli sme, čo sa deje. Tušiť sme začali, keď sme počuli niekde v diaľke výbuchy a keď som začala čítať správy. Písali, že na Ukrajine vyhlásili špeciálnu operáciu. Hneď som zavolala manželovi a pýtam sa ho, čo sa deje. Jeho hlas sa veľmi chvel. Hovorí mi, že začala vojna, že ho pravdepodobne dnes odvedú, keďže bol v zálohe. Povedal, aby sme si pripravili pivnicu. Behali sme po byte a nevedeli, čo máme robiť. Volali mi príbuzní, známi, susedia, kamaráti. Dokonca aj bývalí kolegovia z kombinátu Iliča a povedali, že zastavili výrobu a všetkých poslali domov. Pochopila som, že keď zastavujú výrobu, hasia vysoké pece, tak potom je to veľmi vážne. Prišiel manžel, zobral svoje veci a doklady a odišiel na vojenskú registratúru. Tam mu dali povolávací rozkaz a povedali, kam má ísť ďalej. Zobral auto, cestou stihol kúpiť potraviny a povedal: poďte rýchlo do obchodu, kúpte si sviečky, zápalky, potraviny a urobte si zásoby vody. Aj napriek vážnosti situácie, ako by som nepociťovala strach či paniku, nejako sme prežili ešte pár dní. Neustále sme počuli výbuchy, pozerali správy, ale nemali sme veľký strach. Potom som išla do obchodu dokúpiť potraviny a tam už začali veľké zmätky. Boli tam stovky ľudí. Uvedomila som si, že nemôžem stáť v rade polovicu dňa. Výbuchy boli každým dňom hlasnejšie a hlasnejšie. 2. marca nám úplne vypli svetlo, úplne sa prerušilo spojenie a prestala tiec voda. To bolo strašné. Lekárne už boli zatvorené, v obchodoch boli kvôli bombardovaniu rozbité okná. Ovocie a zelenina sa už nedali kúpiť. Zhromaždili sme sa so susedmi na ulici a diskutovali o tom, čo bude, čo čakať a kde zohnať potraviny. Už sme nevedeli, čo sa deje, nemali sme spojenie s nikým, každým dňom to bolo horšie a horšie. Prvý týždeň sme spali ešte v dome. Potom 6. marca u nás vypli plyn, nemali sme na čom variť jedlo. Začali sme zapaľovať ohne, stavať pre seba stehál, improvizované grily a všetko, čo sa okolo nás dialo, bolo každým dňom horšie a horšie. Na môj dvor začali padať úlomky zo striel, malé aj väčšie. Cez týždeň sme si uvedomili, že spať v dome je veľmi nebezpečné, pretože steny sa celý čas triasli. S deťmi sme sa presťahovali spať do izby, kde nemáme okná. Potom sme si so susedmi navzájom ukázali pivnice. Tá naša nebola prispôsobená na to, aby tam niekto zostával. Nie to ešte býval. Takéto studené a vlhké pivnice sme mali všetci. V dome klesla teplota na -1 stupeň Celzia, nebolo čím kúriť. Ja som rozdeľovala potraviny, nevedeli sme, koľko dní budeme musieť takto žiť. Jednu konzervu duseného mäsa som rozdelila na 2 časti, aby som dnes a zajtra uvarila nejakú polievku. Наталя, на koľko osob bola tá jedna tušonka? На скільки людей була ця одна консерва? На нас четверых. Я,
Pre nás štyroch. Ja, moja 10-ročná dcéra, 21-ročný syn a stará mama, ktorú sme zobrali, pretože v oblasti, v ktorej bývala, už bolo na nevydržanie. Naokolo horeli domy. Takže jednu konzervu som delila na 4 časti. Наталя, спомянули сте, що у вашому дворі були ай уламки від ракет. Був при вашому домі ніякий воїнський об'єкт? Нет. Какой объект? Это частный сектор. Nie, aký objekt? Ide o civilnú oblasť, obytné domy. My sme nemali vedľa žiadne vojenské základne, vôbec nič tam nebolo. To bolo skoro centrum mesta. Vedľa škôlka, škola, obchod, civilná infraštruktúra. Vôbec nič tam nebolo. Наталя, а коли пресно сте розгодли, що маєте одіти з Маріуполя, як то стало? А потому что начался ад. Потому что Pretože sa začalo peklo. Každý deň nad nami začali lietať lietadlá, ktoré zhadzovali bomby, všade naokolo boli len požiare, my sme toto všetko počuli a videli. Keď letelo lietadlo, počúvali sme, kam potom dopadne raketa. A keď jedna z rakiet spadla o 2 domy ďalej od nášho, u všetkých sa rozbili okná. Dom, ktorý sa nachádzal vedľa, sa zrútil. Polovica ulice bola zničená, ľudia nemali kde bývať. Do mojej pivnice, ktorá má rozmer 2x3 metra, prišlo 8 ľudí. My sme stáli a deti sedeli. Bolo to neznesiteľné. Vojnová stratégia bola nepochopiteľná. Našu časť pravidelne bombardovali. Stalo sa, že 6 dní bombardovali v kuse, každých 15 minút vedľa nás padla raketa. Niekedy sme ani nestihli zapáliť oheň a ohriať vodu, ktorú sme už skoro nemali. Dobre bolo, keď jedného dňa nasnežilo a tak sme zozbierali sneh a roztopili ho. Posledné jedlo sme si rozdelili so susedmi. Medzi nami boli deti, dojčatá, starci. Boli sme zúfali. Skoro mesiac som vôbec nespala. Nejedla som 5 dní, bála som sa, že moje deti nebudú mať jedlo. Nevedela som zaspať, pretože po prvé som bola vo veľkom strese a po druhé bála som sa, pretože som nevedela, čo sa každú chvíľu môže stať. Po chvíli, keď sme so synom sedeli v pivnici, potichu som sa modlila k Bohu, k vesmíru, že ak k nám príde raketa, ak je nám súdené zomrieť, nezomrieme hneď, aby sme netrpeli. Nebola možnosť zavolať záchranku. Nemali sme žiadne informácie. Išli sme von na rázcestia, kde boli zástupy ľudí s deťmi a kočíkmi. Pýtali sme sa ich, odkiaľ idú. K mojim susedom prišli príbuzní z druhej časti mesta, pretože ich 9-poschodový dom bol zbombardovaný. Pribehli v tom, v čom boli. Jediné, čo nás zachránilo, bolo, že susedia mali staré pece, v ktorých bolo možné kúriť uhlím. Prichádzali sme sa k ním zohriať, pretože bola veľká zima a v našej pivnici sme mali len 1 stupeň. Keď sme boli na rázcestí, hovorili sme ľuďom, že vedľa sú domy, v ktorých nikto nebýva a že či by tam nechceli zostať. Наталія, а цеста на узем'я, яке було під контролем України, як то тривало, як то прибігло? У меня стояла машина моего мужа. Auto môjho manžela bolo u nás na dvore. Ja som mala vodičský preukaz, ale vôbec som nemala praktické skúsenosti. Moja susedka vedela šoférovať a tak sme sa rozhodli utekať. Moje auto už bolo bez zadného okna, rozbilo ho krupobytie a tak sme ho zalepili fóliou a lepiacou páskou. Rozhodli sme sa, že už musíme odísť, pretože začali prichádzať ľudia zo susedných ulic a hovoriť, že jednu osobu už zajali ľudia so symbolmi Z. Báli sme sa, že by aj nás mohli zobrať. Vedeli sme, že na územia Ruska nepôjdeme, lebo je to pre nás nebezpečné a nemáme tam nikoho. Pochopili sme, že musíme ísť len na územie Ukrajiny. 23. marca sme nasadli do auta a odišli. Bolo nás 6. Vyrazili sme o 9:00 smer Berďansk, ale každých 500 metrov boli kontroly. Na každej kontrole nám prehľadali auto, kládli nám otázky. Môj starší syn bol vyzlečený na každej kontrole. Robili to veľmi hrubým spôsobom. Kontrolovali nám telefóny, pýtali sa, či máme fotky zničeného Mariupola. Vedeli sme, že ich môžu skontrolovať, preto sme si dopredu vyčistili telefóny. Bolo nám povedané, že ak nájdu čo i len jednu fotku, tak nás zastrelia.
1,5 týždňa predtým u nás začali stať kontroly na každej križovatke. Jedného rána som už nemala silu a bez toho, aby som to povedala svojim deťom, som sa rozhodla ísť na kontrolný bod sama. Sedeli tam vojaci so symbolmi Z, tak som začala veľmi plakať a prosiť ich. Prosím, prestaňte nás bombardovať. Nemáme tu vojakov, nič nemáme. Žijú tu obyčajní ľudia, starci a deti. Už nemáme čím nakrmiť naše deti, nie je voda, nič nie je. Nie sú domy, polovica je zničená, nemáme kde bývať, sme hladní. Je nám zima, prosím, prestaňte nás bombardovať. Ale bola som v takom stave, že mi to bolo jedno. Opäť som začala prosiť, plakať, kričať, že prosím vás, zastrelte ma, ale prosím vás, zastavte toto všetko. Nie sú tu žiadni vojaci, nič tu nie je. Potom ma susedia odviedli a povedali mi, Nataša, prosím, upokoj sa, aby sa to nezhoršilo. Vedľa kontrolného bodu bola naša miestna škola a bol tam polosúterén, kde sa schovávali ľudia z najbližších domov. Bolo ich tam 150. Ľudia sa schovávali, kde sa dalo, ale nikto nemal istotu, že ostane nažive. Nedaleko bola studnička, v ktorej môj syn naberal vodu. Musela som na neho čakať 4 až 6 hodín, kým sa postavil do radu a vrátil sa domov naspäť. V tom čase nás veľmi silno bombardovali. Mám veľa strašných spomienok. Mŕtvoly, pohreby, zomrela mi vlastná teta a strýko. Keď bombardovali lietadlami, na susednú ulicu vletela raketa. Kráter mal dĺžku 15 metrov a šírku 8. Zbombardovali dom, kde bývala rodina, 2 deti sa im nepodarilo dostať z pivnice a preto zomreli. Mám oveľa viac príbehov o tom, ako som videla smrť. Môj syn zachraňoval ľudí, vytiahol ich zo susedných domov z pivnice, hasil požiare. Jeho ruky sú zjazvené po popáleninách. Mám veľa príbehov. Sú to tie najstrašnejšie príbehy, napríklad keď môj sused zvárač vyšiel na dvor, odtrhlo mu hlavu a zahrbali ho na záhrade. Ľudia zbierali mŕtvoly, jeden zo susedov ich každé 3 dni pochovával v parku, keď bolo trochu tichšie. Tie hroby sú všade. Teta a strýko zomreli, nevieme kedy a za akých okolností. Zistili sme to až neskôr. Keď môj syn išiel hľadať spojenie, prišiel a povedal: Mami, všade sú mŕtvoly a krv. Nastala chvíľa, keď sa ozvali strašné výbuchy a videla som, ako niekde kilometr od nás začal horieť dom. Bolo počuť strašné výkriky. Potom mi povedali, že ľudia vyskakovali z okien, vyhadzovali deti, aby ich nejako zachránili. Takých príbehov, čo som zažila ja, je veľa. A to nehovorím tie najhoršie. Ani 2 hodiny nestačia na vyrozprávanie všetkého. Наталя, що би при вас знаменал мир на Україні? Ну, во-первых, чтобы перестали прилетать вот эти вот ракеты. Poprvé, zastaviť bombardovanie našich regiónov, aby všetká armáda z cudzej krajiny opustila naše územie. Aby sa naše hranice vrátili do podoby, ako boli do roku 2014. Aby nastal mier. A aby ľudia, ktorí boli nútení odísť, mali možnosť vrátiť sa do svojich domovov. Ďakujem vám, Natália. Veľmi dôležité, aby celý svet vedel o tom od prvej osoby. Ďakujem vám za váš príbeh. Na budúce si môžete vypočuť príbeh Marie z Černihova, ktorá prežila niekoľko týždňov v okupácii predtým, ako jej sa podarilo utiecť. Ďakujeme, dovidenia.